Dneska vám kameruje a dokumentuje Conan. Šejk je urazený a hladný. Išiel domov. Rambo, povedz za to niečo. Rambo nevie rozprávať. Tak ukáž niečo, čo vieš? Čo ťa v osade naučili? Poď. V osade som býval za Adamom Cibulom, hej. Áno? On je ten majster Európy, vieš. Aha. On takto cvičil podobne ako ja. Ukáž. Jemu to rástlo tie svaly, jemu to rástlo trošku. To je gaštan. Počúvaj, ja som sa cez víkend nadrbal. Normálne ja som narastol. O 1 kilo som narastol. Bola má hlava jak hovado, hej. Áno. Celý týždeň. Áno. Nadrbal som sa len z piva. Normálne, počúvaj, normálne hlava ma prestala boleť. Áno, ale je to vieš... neuveriteľné, ale keď ťa bolí hlava, musíš sa nadrbať. A keď ťa nebolí, Musí cvičiť. tak radšej sa nenadrb, lebo ťa bude boleť. Áno. Áno, tak to je. Áno, ja viem, že tak je. To sú šoky. A tento čo tu robí s tým oným? Čo tu má naložené? To vyzerá ako protitanková mína. Jo, nenatáčaj. Poď nadrb mňa. No, ukáž, koľko tam máme? 60. Len tak, na rozsvičku. Také cibulovské. Hej. No poď. Sa mi páči. Dobre. Tak tu sme odcvičili, hej. Čo mi ešte ukážeš? Ukáž mi, ako robíš proteín. To by si Počúvaj, mohol. kebyže ti teraz ukážem môjho pišuláka, víš, aký je malý? Asi jak... Lebo mám tak prekrvené bicepsy a tricepsy, že nezostala by ani kvapka krvi na môjho pišuláka. Áno. Bol by jak jebak na mojom čele. Asi No, tak taký. trošku väčší Adam, lebo ukáž, nemáš nejaký veľký. Pekný som. No, není sú tam veľké jebaky. Taký krupica, škorica. No. Poď mi spraviť proteín, víš? Tuto máme taký bar, hej. Počkaj. Taký bar tu máme. Hej, daj pauzu.